Čaute ľudia, vás vítam na videu. Dneska je to z OneBlocku a poďme na video. OK, tak ako môžete vidieť, že nás to pripojilo. Stratil som tie veci, čo som mal predtým. Tak som si kúpil nové, mám aj litru. No dobre, takže idem si trochu najhlasnejšie zvuky. Robil som si nejaké raketky. Dneska si idem kopať OneBlocky. Diamantová pickaxe. Česta, Anielka, to je nice. To je dobré. Aký? Oh yes, padlo mi slovné s Harou. Super. Ak neviete, že odkiaľ tu mám toto bazén alebo toto jazero, tak to som robil na streame. Už dávno. Počkať. Dobre. Neviem, koľko mám tých Bottle of Enchantingo, ale... To som chcel tam dosť. Neviem si dať... Tie zvuky to sú hrozné niečo. Raz sú silné, raz sú slabé a raz nie sú vôbec. Tak to je dobré. Nemám ani moc jedla, všetko som stratil. Ale teraz môžem už v pohode urobiť aj toto. Ako nemám ešte moc veľký ostrov, to je dobré. Ako 3 deny by som ho chcel, očkej koľko. Dá sa kúpiť v šope? Nedá... No, počkať, možno tu. Nedá nič. Vydržského tom. Za 30 tisíc, čo? Nechám. OK, takže... Wow. Parádne veci. Poukval bude. A kráva. Ja som ju tak chcel zabiť. Nepáčila sa mi. Tu idem teraz takto zväčšiť ostrov. No to robíme na jednom dieli, že si zväčšujem ostrov. Takže... To bola tá vec s týmto. S charcoalom a s grindstoneom. Dobre, ale zombie ide byť teraz. No, mám celkom dosť málo HP. Slowness. Kúpila som si tu u neho nejaké veci. Aj tu mám také fajery, kde som si vydal. Tu sú. Toto som chcel, dobra. Mám by som si asi radšej dať chest plate. Nie, no dobre, dám si chest plate. Ja si to skúsim do mimo natáčania nejako... nejaké enchanty získať a potom budeme enchantovať ďalšie diely. Ale... No, tak to určite mám... Ja nemám luk. Počkať.
Už nie som moc orientovaný, už som tu dlho nebol, tak... Ach, tu je veľa lukov. Čo to sú ďalšie tu? Dobre. Ide byť creeper, no tak sa pôjde. Minula by tu celkom creeper dosť zle veci urobil, keď vybuchol. A hlavne, čo som stratil, môj meč s lútekou. Aha, to ja vlastne, ja som ho nestratil, ja ho mám u sebe. Ja som sa už zlakol, že som ho stratil. A mal som na to druhom ending. Tak, ho stratil ako to. To nejde. Tak. Čo to bolo? A to je zajac. Zajac. Čo máme nový armor? To je dobré. Tu si... veci uložiť. Ja? Dobre, tu mám kožu. Mám dropy. To je jedno. Svojím vecem, grindstone. Tu. Čistku. Poznám sem. Luk. Nenám si luk aj šípy si nejaké ešte zoberiem. Kde som ich dal? A tu sú tie šípy, aha, tam ich je celkom dosť. Čo nemám veci. No, dobre, dostal som nejaké. Toto bude tu. Ako prvý strážnik. Dobre, a jednu vec, čo som chcel urobiť v tomto diele, je zobrať si cobblestone. Zobrať si toto. Prikraftiť si to na bloky. No a... Chop. A teraz... Pumpkin. Nožnice mám. Nemám. Vám môže dojsť, čo chcem urobiť. A to si môžem urobiť tu. No. A? Nemám nekonečný zdroj snehu. Môžem vám ešte ukázať aj môj druhý one block, keby ste chceli. To potom v ďalšom dieli. No a vám z toho bolí. No, idem sa neurobiť jednu čestku. Mám ešte dve one blocky, nie jeden tento. Tie vám môžem ukázať v ďalšom dieli. Dobre, tu si nechám. Lux tiež nechám, ani dlhku tu si položím, že idem sem. Dobre, takže nožnice si idem odložiť, aj dlhky. Môžem už asi aj ukončiť toto video. Koľko mi ešte vlastne zostáva blokov? Teraz som... Jej. Má ešte 900, to je ešte na dlho. A tak ja skúsim niečo tam získať mimo natáčania. A,
Čaute ľudia, uvidíme sa v ďalšom videu a zatiaľ čau.